Čaute rockery, moje meno je Vadim Bušovský, môžete ma poznať z kapely Dorian Gray. Veľmi rád by som vás pozval na akciu, ktorá sa volá Rocková maturita. Keďže ako profesionálny muzikant viem, jak ťažké je presadiť sa, tak táto vec je vašou jedinečnou šancou. Je to súťaž kapiel, rockových kapiel. Súťažíte o fantastické ceny. Je to jedinečná príležitosť, ako sa môžete zviditeľniť a ukázať nám, že ste naozaj dobrí. Ja pevne verím, že na Slovensku sú vybankané kapely, takže sa nehanbite, prihláste sa do súťaže Rocková maturita. Všetky informácie nájdete na webe www.rockovamaturita.sk. Za seba aj za ostatok sa na vás teším. Čau.